Jaké jsou zkušenosti Tyha se vzájemnýma zápasama s Częstochovou? No hrali sme, keď som bol v Pias, hral som veľakrát proti Rakov a no, vždy boli vyrovnané tie zápasy. V poháre sme, pamätám, raz vyhrali 3-0, potom sme doma prehrali 3-0, vonku sme vyhrali 0-1, doma sme prehrali 0-1, takže to vždy bolo také vyrovnané i neviadomo, kto by to mal vyhrať. Vždy boli také zápasy, možno nie také atraktívne, ale také súbojové zápasy a taký súbojový a ťažký zápas očakávam aj zajtra. Adam Koret, prosím, na mikrofon. Měl jsem teda úplně stejnou otázku jako Peťa, tak to trošku ještě rozvedu tyho, protože trenér mluvil o tom, že jste hodně konzultovali to, protože samozřejmě tu ligu dobře znáte z minulých let, tak kdybyste mohl trošku porovnat ty dvě soutěže a nějaký specifika právě té polské ligy z toho, jak jste mohl porovnat z toho, co jste zatím odehrál v té české? No, aj tu sa beha, aj tam sa beha, aj tu sú súboje, aj tam sú súboje, takže no, to je taká, tak by som povedal to, že to jak som povedal, to sú vyrovnané, je to vyrovnano, sme sledovali teraz v lete Baník z Legiou, takže to asi tak to vypadá, že to rozhodujú detaily, rozhodujú také momenty v meču, že to vlastne, ako aj tréner povedal, že možno bude veľmi vážna aj ten prvý gól, takže tak si myslím, že to bude tak aj zajtra.